Volám sa Peter a spoločne s Jurajom máme ambíciu prostredníctvom tohto podcastu vytvoriť akúsi platformu pre motoristických novinárov a nadšencov, v rámci ktorej budeme tak voľne diskutovať o najrôznejších témach z automobilového prostredia. Tu si dovolím vsunúť malý disclaimer, že to, čo odznie v tomto podcaste, sú naše subjektívne názory. Takže aby ste všetci vedeli. Ešte predtým, než začneme, myslím si, že by bolo úplne vhodné sa nejakým spôsobom predstaviť. Pre tých, ktorí nás nepoznajú, ja som Peter Ross, ako motoristický novinár som začínal externe pracovať už v roku 2016, a to konkrétne pre časopis Automotor a šport a web autoviny.sk, ktorý sa nám teda podarilo veľmi úspešne rozbehnúť a okrem toho stále študujem ako doktorand na univerzite. No a teda dovolte mi, aby som vás privítal aj ja. Ja som Juraj Hrivnák, ja som taktiež motoristický novinár. Robím to už 10 rokov, je to neuveriteľné. Začínal som v Automagazíne, tam som robil nejakých 6 rokov a teraz som už vlastne začínam 5. rok v Automotor a športe. No a popri tom sa venujem inštruktáži, som inštruktorom na Slovakia Ringu, inštruktorom bezpečnej jazdy a okruhovým inštruktorom a popri tom fotím a všelijaké také veci, ale väčšinou sa to točí okolo aut, takže obidvaja s Peťom sme nadšenci, každým takým možno trošku iným spôsobom. Ja som viac driver a Peťo by som povedal, že ako by si sa charakterizoval, Peťo? Ty ma zadefinuj, ty vieš, čo mám rád. Ja si myslím, že sa vieš veľmi dobre vrtať v tých autách v štýle takom filozofickom. Skôr. Ja tiež mám toto rád, samozrejme, ale... To je tým doktorandským štúdiom, vieš, na univerzite. To ma deformovalo. Určite. Ale nie, mali by sme začať... Presne na to som chcel teraz akože nadviazať. Myslím si, že je tu téma, ktorej sa nemáme šancu vyhnúť a to sú registračné poplatky. Myslím si, že v posledných dňoch začali vychádzať pomerne ostré diskusie a názory prevažne v rôznych kluboch na sociálnych sieťach. Zaregistroval si niečo? Juraj, povedz. Zaregistroval som toho dosť. V prvom rade nečudujem sa, len bohužiaľ mňa trošku mrzí, že tá diskusia sa tak trochu zvrhla, lebo čítam to, čo sa deje na napríklad, neviem, BMW klube, Audi klube a samozrejme najviac plačú ľudia, ktorých sa to najviac dotkne, ale argumentujú trošku, poviem tak, že nevhodne. Ja im úplne rozumiem, len pre zaujímavosť poviem, že ja, keby som si dnes chcel kúpiť svoje auto, tak zaplatím 2500 € pri registrácii. Čiže tiež dobre, ale nemáš Volkswagen Passat, hej, takže môžeš si priznať, že nejde úplne rodinný válnik, hej, doma? Nie, je to stará M3, ale ten výkon a norma Euro 3 znamená, že by som platil okolo 2500 €, keď som naposledy pozeral. Čiže ja mám tiež dôvod plakať, našťastie to auto už mám kúpené, takže v podstate som závodov predávať ho neplánujem, ale... Iné som chcel povedať, že je pravda, že je veľa ľudí, ktorých sa to dotkne a tie poplatky sú naozaj dosť šialené. A o to horšie je, že sa platia pri každom prepise auta. Keby sa platili raz, aby sa sem na Slovensko nedovážali staré výkonné vraky, staré dízle a tak ďalej, tak nepoviem, ale naozaj platiť tieto čiastky pri každom prepise nie je bohvie čo. A treba povedať, že ten systém, ktorý tu bol doteraz, všetci pláču, že vráťme ten systém, ktorý bol doteraz. Lenže ten systém, ktorý bol doteraz, zvýhodňoval staré autá, čo dáva istú logiku z pohľadu, že staré autá sú lacnejšie, kupujú si ich menej movití ľudia a tým pádom je jasné, že ich od toho poplatku chceme trošku odbremeniť. Ale... Vieš čo, ja úplne chápem tej filozofii za týmto návrhom. Proste doteraz boli zvýhodňované staré autá, ktoré mali 13-14 rokov, čo sa samozrejme nepáčilo ani Európskej únii, pretože tá tlačí na znižovanie emisí ako otrhnutá z reťaze. A jednoducho môžeme si otvorene povedať, že máme najstarší park minimálne v tej strednej Európe. Myslím si, že jeden z najstarších vozových parkov v celej Európe. Ponovom sa to otočilo. Oni chceli, aby lacnejšie boli práve lacnejší registračný poplatok bol práve pre tie novšie autá. Ten koeficient, ktorý sa tam pri tom prepise
zadával, sa obratil úplne. To znamená, že čím novšia emisná norma, tým lacnejšie poplatky za registráciu toho jazdeného auta. Chápem tú vlnu nenávisti. Ono dáva to zmysel, pretože my chceme, aby sa predávali nové auta, my to potrebujeme, naše hospodárstvo na Slovensku na tom strašne závisí, takže samozrejme zvýhodníme nové auta, ja vôbec nie som proti tomu. Na druhej strane by som povedal, že tie poplatky pri tých starších autách sú naozaj drakonické. A hovorím, niekedy tie argumenty tých niektorých skupín, ktorí hovoria, že môj 3 liter žere 6 litrov na 100 kilometrov, asi nežere. Tiež máme auta s väčšími motormi, žerú trošku viac a radi by sme boli, keby nám žrali 6 litrov, ale čo bolo? Vybuchlo mi víno. Nevadí. To je čas, aby som si doplnil šťavu. Pokojne pokračuj, veď máme zábavu. Ja by som ťa len doplnil, čo chcem povedať ja v skratke je, že urazená je tá malá skupina autičkárov, ktorí chcú vlastniť 20-ročné BMW s 8 valcom, ale to je jednoducho malý podiel obyvateľstva, vieš, je to malý podiel obyvateľstva a keď sa táto skupinka zmobilizuje a väčšina, takto, bude to tá skupinka autičkárov, ktorá si chce dopriať ten 8 valec a teraz konečne na to majú financie. A môže sa stať, že ak si ho dovezú z toho Nemecka, kde je možno lacné, pretože sa toho zbavujú, prechádzajú možno na tie elektrické autá, tak teraz je ten správny čas, kedy si ho môžu dovoliť a ten registračný poplatok ich môže zrujnovať. V podstate môže stať v niektorých prípadoch toľko, čo to celé auto, ktoré si doviezli. Otázkou je, či je správne nastavené to rozmedzie tých kilovatov, že či je, ja neviem, 150 kW dnes luxus v strednej triede. Nemyslím si. Hej. Autá sú čoraz ťažšie, sú čoraz plnejšie tej techniky, výbavy a napríklad taký Ford Mondeo môže vážiť 1500 kg bez problémov a mať v ňom motor, ktorý má výkon 80 kW, je podľa mňa už poddimenzované. Hej. Takže treba sa na to pozerať aj z tohto hľadiska. Áno, výkon je aj bezpečnostný parameter určite, ale zase odtiaľ potiaľ. Takto, čo by som ja spravil, keby som tento poplatok nejak ja navrhoval, tak minimálne by som znížil unblock tie poplatky, alebo potom alebo by som zrušil ten poplatok pri každom jednom prepise. Lebo hovorím, máme tu ľudí, ktorí argumentujú, že proste aká je životná úroveň na Slovensku a že tie poplatky s tým nejako nekorešpondujú. Ono je to na jednej strane pravda, na druhej strane, kto má hlboko dobačku, tak si nekúpi 250 kW 8 valec. Jasné, že nie. Je lacný, lebo už len ten treba aj krmiť, aj servisovať. Presne tak, takže keď sa takíto ľudia tvária, že sú chudobní, no tak akože nie sú. No a najhoršie je, že keď to vníma tá bežná verejnosť, tak tá v nich vidí práve tých autičkárov, ktorí si to chcú len užívať. A povedzme si na rovinu, spoločnosť je teraz nastavená veľmi proti autičkárom. To znamená, že ťaháme to za zamiešala sa do toho aj tá citlivosť autičkárov po tom všetkom, čo počúvame z médií a čo prichádza, hej, proste z Európskej únie alebo od nás tých národných parlamentov. Áno, presne tak. Takže hovorím, keby som to robil ja, tak tie registračné poplatky sú nižšie, neboli by také drakonické, neboli by pri každom prepise a mimochodom nebola SAS náhodou za to, že tie registračné poplatky chceli zrušiť úplne? Áno, keď boli ešte v opozícii, tak ja si pamätám na výrok Richarda Sulíka z roku 2016, keď samozrejme bral akýkoľvek útok na Smer, ktorý tento poplatok zaviedol a vtedy spomínal niečo v štýle, že je to šikana a zdieranie motoristov a nerozumie významu týchto poplatkov či iných buzerácií, citujem konkrétne. A paradoxne Marián Vyskupič je zo strany SAS a prišiel s týmto novelizačným návrhom. Takže je to trošku paradoxné. Saska nám to slúbila zrušiť. Musím povedať, že to bol jeden z dôvodov, prečo som inklinoval k tejto strane a nechcem povedať, že alebo aj poviem, zradila nás týmto spôsobom. No, aj keď rozumiem tejto logike. Rozumiem logike, prečo to tak urobili. A myslím si, že aj keby bol úplne niekto iný vo vláde, tak týmto smerom by sa to uberalo. Takže bola to z môjho pohľadu len otázka času. Myslím si, že tie výkony nastavoval ale niekto, kto možno neprihliadal na takéto
bežné situácie tých ľudí, ktorí si kupujú auto z zahraničia. Že je to naozaj drakonické, tie sumy sú vysoké. Druhá vec je, že tiež mohla by sa zaviesť nejaká kategória, ani nechcem povedať, že veterán, ale víkendovka, že by sa to riešilo podľa kilometrov, pretože naozaj je pravda, že keď niekto má takéto autíčko a najazdí na ňom ročne 2000 kilometrov, tak aj keby mu zrovna dymilo z výfuku s prepáčením, tak tých emisí asi nevyprodukuje toľko ako moderné nové auto, ktoré za rok najazdí 30 000 kilometrov. Nehovoriac o tom, že takéto auto si nebudú ľudia brávať do mesta, nebudú s ním chodiť na nákupy, budú s ním chodiť skôr na zrazy, na nejaké dlhšie trasy. Nebude to daily. Nebude to daily. Bude ešte jedna vec, ktorú som chcel povedať, ktorá ma extra mrzí, teda pri strane SAS, je, že oni komunikujú, že tie poplatky znížili. A to je podľa mňa také dosť škaredé klamstvo. Áno, keď si vyberieš, keď sa pozeráš zo správneho uhla a vyberieš si malú časť toho, čo urobili, tak znížili to pre autá, ktoré sú predovšetkým novšie, hej, do 7 rokov, tuším to nejak takto Marián Vyskupič obhajoval. Ak si niekto kúpi 7-ročné auto, tak reálne môže ušetriť. To neznamená, že ale nezaplatí nič. No, presne tak. Ale hovorím, prevrátili to na ruby, neznížili, takže tam je minusový bodík za zavádzanie minimálne, pretože hovorím, všade sa chválili o tom, ako to znížili, nie že to upravili. Takže toto je niečo, čo ma hnevá. No. Každopádne, hovorím, je to taká téma, pozeral som aj tie diskusie, ktoré boli a tiež mrzí ma, že aj keď teda s Vyskupič sa objavil, tuším, na kanáli Top Speed, v takom rozhovore, tak tiež chalani to poňali až príliš autičkársky. Tie argumenty nepresvedčia človeka, ktorý vlastní Volkswagen e-Golf so 100 kW. Skôr si na konci dňa povie, že mal som ešte viac nejakým spôsobom priškrtiť po tej diskusii. Koho zaujíma, že ty chceš jazdiť na 8 valci? Naozaj nikoho. Hej, tam ide fakt o to, že pozrieť sa na to nejak rozumne. Určite, ako sme si tu už povedali niekoľkokrát, treba tú registračnú daň obrátiť v štýle, aby preferovala nové autá. Dáva to logiku aj z ekologického hľadiska, aj teda z hospodárskeho, lebo chceme podporiť, tie autá sú aj tak veľmi drahé. A tie staršie, dobre, jasné. Potrestajme tých ľudí trošku, ale nie až tak. Keď už sme pri drahých autách, tak by sme mohli prejsť na druhú tému, ktorú sme si nachystali. Áno, drahé auta budú čoskoro všetky auta, Juraj, keď to tak ďalej pôjde. No už dnes sú, takže keď náhodou sa niekomu stane, že sa pozerá na cenník čohokoľvek naozaj, podotýkam, a vidí, že to stojí o 4 000 viac ako pred pol rokom, tak bohužiaľ nie je to šialená cenová politika tej danej automobilky. Pre prípad spomeniem, a je to naozaj príklad, hej, to znamená, že platí to všade, ale aj Suzuki S-Cross stálo pred pol rokom, keď sme ho testovali prvýkrát, 24 000. Dnes tá istá testovačka, iný kus, ale v rovnakej špecifikácii už stojí 27. Ale naozaj toto by sme mohli hovoriť o Daci, o Škode, o... Áno, ja som mal dvakrát jednu testovačku, bolo to Fiat Tipo, ktoré som prvýkrát testoval. Myslím si, že to bolo minulý rok, niekedy začiatkom minulého roka. Alebo ešte predminulý rok? Tak nie. Predminulý, veru. V princípe cena verzie od 14 000 niečo a potom sa to zvýšilo takmer k 19 alebo k 20 000 a pritom išlo o rovnaké auto, takže nič také sa nezmenilo, len prepísala sa cenovka. No. A niekedy naozaj stačí stlačiť F5 na klávesnici a už tam svieti niečo iné. Niektorí to robia postupne, že zvyšujú tie ceny po stovkách, niektorí sa rozhodnú aktualizovať ten cenník medziročne a tam tie rozdiely už sú zásadné. Tak, no a povedzme si teda, že prečo nám tie auta takto dražejú? Kto za to môže? Budeme ako tí zo Slobodného vysielača? Povieme, že Brusel? Nie tak, ale treba objektívne povedať, že keď sú tlaky na automobilky čím vyššie, na povinnú výbavu, či už bezpečnostnú, elektronickú alebo bezpečnostnú, štruktúrálnu, to znamená aktívna a pasívna bezpečnosť. Keď sa tlačí na neustále znižovanie emisí, pričom treba povedať, že my už sme naozaj takmer na technologickej hranici toho, čo je možné. To znamená, ten graf si predstavme, že išiel takto. Najskôr pri zavedení katalizátora tie emisie veľmi prudko padali, ale potom ako sa zlepšovali tie technológie, tak už vlastne ten
väčšinu sme očistili a už vlastne to konverguje k takej tej, nazvem to, že skoro k nule. A tam každý krôčik je veľmi drahý, pretože už sme na technologickej hranici toho, čo sa dá vôbec spraviť a stále sa tlačí ďalej. Čiže my už neušetríme veľa, ale zároveň nás to stojí o to viac. Áno, veď najnovší návrh Euro 7, ktorá má nahradiť súčasnú Euro 6, D-Temp, tak nejak má skrátku. Jednu z nich. Áno, tak v prípade častíc z výfukových plynov má dôjsť k poklesu len o 13%. Len o 13%. Ale to úsilie, ktoré musia vložiť do toho tie automobilky, aby ešte o tých ďalších 13% znížili tie častice z výfukových plynov, je enormné. To je ako keď, ja neviem, v posilovni vieš zdvihnúť 80 kg činku, ale už 85 kg tak ľahko nezdvihneš. Už tam narážaš na tie fyzické limity. Ja tiež nie, ale hovorím to ako príklad. Niekedy sa zdá byť, že čo je to tých 5 kg navyše, ale v tomto prípade to je skutočne veľa a odvádza to pozornosť. Jednoducho tí šéfovia firiem automobiliek sa poslednou dobou začali sťažovať na to, že aj keď chodia na nejakú tripartitu komunikovať s Európskou komisiou o tom, ako by mali vyzerať tie budúce normy, tak údajne sú ignorovaní. Údajne to stretnutie prebehne, zapíšu si nejaké poznámky, povedia ďakujeme, dovidenia a potom do tej praxe, do tej reality návrhu sa to nepremietne nejakým spôsobom. Myslím si, že Carlos Tavares už dokonca povedal, že ruší ten mediačný tím, ktorý loboval pri Európskej komisii, pretože to nemalo zmysel, že nebude to držať ďalej. Ale poďme kúsok späť, lebo myslím, že to bolo pár mesiacov dozadu sa ešte hovorilo o tom, že Euro 7 vlastne už ani nebude, lebo dôležité je povedať ten kontext. V roku 2035 zatiaľ teda platí, že sa má byť zákaz predaja spaľovacích automobilov v Európskej únii. To znamená, že keď aj príde do platnosti norma Euro 7, tak bude vlastne platiť len pár rokov a potom už aj tak si s ňou môžeme vysmrkať nos. Lebo už tu budeme mať elektromobily. Je pravda, že tá norma Euro 7 upravuje aj brzdný prach a všelijaké proste mikročastice, ktoré tie autá vypúšťajú, ale zároveň adresuje aj spaľovacie motory a má to obrovské implikácie na výrobné náklady tých automobiliek. Čiže už sa hovorilo, že tá Euro 7 je vlastne zbytočná, lebo na tých pár rokov diverzifikovať, respektíve odvádzať pozornosť automobiliek od technológie elektromobility, ktorá je nevyhnutná a tiež vyžaduje obrovské investície, je zbytočné. No ale potom čo sa nestalo? Už som si myslel, že konečne niekto dostal aj rozum a toto mi znelo ako fajn riešenie, lebo okamžite by vlastne poklesli ceny aut. Ľudia by si mohli možno kúpiť konečne to posledné nové spaľovacie auto, ktoré už bude mimochodom veľmi čisté. Už máme v benzínových motoroch filtre pevných častíc a tak ďalej. Proste posledná možnosť pre ľudí vymeniť staré autá za nové spaľovacie, ktoré naozaj, to je ten krok, ktorý my potrebujeme spraviť. A keby zostala Euro 6, tak vlastne výrobcovia automobilky by si mohli povedať, že OK, tak super, nemusíme si vyhradzovať peniaze na to, aby sme investovali do neustáleho zlepšovania emisí. Naša súčasná úroveň je úplne dostačujúca a poďme tie zdroje presunúť smerom na elektromobilitu a tým pádom výsledok by mohol byť, že budú lacnejšie spaľovacie autá, ale budú aj dostupnejšie elektromobily. A to je tiež dnes ešte dosť veľký problém, že elektromobily sú drahé. No lenže teraz čo sa stalo? Euro 7 prišla, teda jej podoba sa zverejnila, tuším, o 2 roky neskôr, než sa mala zverejniť a má prísť do platnosti o 2 roky skôr, než mala pôvodne prísť do platnosti. Nehovoriac o tom, že sa 100-krát menila ešte medzi tým. Viem, že prvý návrh všetkých vystrašil, tam boli veci v štýle, že auto musí mať rovnaké emisie zastudená do kopca s prívesom a podobne, že vôbec sa nehľadelo na tie procesy, ktoré musí ten spaľovací motor zažiť, keď sa naštartuje ráno zastudená. Vlastne tak. A podobné extrémy. Vtedy sa naozaj všetci vystrašili a povedali, že keď to takto pôjde ďalej, tak Fabia nebude stať 11 000, ale bude stať minimálne tých 20. Takže potom začali tie jednania, trošičku sa to upokojilo, až sme došli presne k tomu záveru, že Euro 7 by byť nemala. A teraz sa to opäť otočilo. Hej? Filozoficky súhlasím s tebou, že mali by pracovať na tom, aby Euro 6
proste malo viac ľudí. Aby sa ten vozový park obmenil a tým sa celkovo znižia emisie aj na Slovensku, aj v iných krajinách Európskej únie. Opäť pripomeniem, že na Slovensku máme vozidlový park, ktorý má 13-14 rokov. Ak by sme teda dali šancu vyrábať automobilkám Euro 6 nejaký ten čas, tá cena by sa mohla udržať na priateľnej úrovni a tí ľudia by si Euro 6 mohli dovoliť a tým pádom v konečnom dôsledku aj tak znížiť tie emisie, ktoré sú vo vzduchu. Ano. Nie, takto sa rozhodli Euro 7 zaviesť, ktorá samozrejme tie auta ešte viac predraží a ten človek, ktorý má doma 15-ročné auto, si už vôbec nebude môcť dovoliť tú Fabiu. Presne. Alebo nejaké auto. Takže si nechá to svoje, áno. Nič neušetríme, hej. No a toto je presne to, že vlastne je to nápad, ktorý môže byť úplne kontraproduktívny, lebo presne ľudia si radšej nechajú svoje staré auta, než by si kupovali nové, priškrtené, ktoré ešte budú aj extrémne drahé. A to je proste celé smutné. No a musím povedať, že čítal som veľmi zaujímavý článok na The Intercooler, kto nepozná, veľmi odporúčam. Je to perfektný zdroj motoristických noviniek, aj keď platený. Reklama zadarmo. A tam vlastne redaktor hovoril, že bol na stretnutí s niekoľkými generálnymi riaditeľmi automobiliek typu Tavares a takíto naozaj proste najvyššie postavení ľudia. A že na záznam bol ochotný hovoriť len CEO Fordu, ktorý povedal, že kým doteraz prebiehali tie diskusie o prichádzajúcich emisných normách relatívne konštruktívne, to znamená, že prišli nejakí úradníci z Bruselu, sadli si so zástupcami automobiliek a rokovali, že čo sa dá technicky, čo sa oplatí, neoplatí a nejak z toho vyšiel nejaký aj Vlk zostal City, aj koza celá. Tak teraz vraj prebehla diskusia tak, že sa stretli, zástupcovia automobiliek povedali teda svoje námietky voči Euro 7. Áno, ďakujeme, dovidenia. Ďakujeme a odišli, čiže žiadna diskusia. A inak je to smutné, že mnohí šéfovia automobiliek sa de facto boja nahlas hovoriť, čo si myslia, pretože im za to hrozia reálne postihy. Dostal sa do obrovského prúseru. On, keď bol ešte COVID, keď bola korona, tak on presne nahlas takto kritizoval tieto rozhodnutia. A výsledkom bolo, že Európska únia mu zastavila všetky možné dotácie a nakoniec on musel prislúbiť, že bude sa práve že zasadzovať za presadenie týchto nových euronoriem, aby tie dotácie a tie peniaze na podporu kvôli covidu získal. Čiže dal sa bičovať pekne, hej? Nastavil chrbát a pekne ho tam... Našťastie teraz zase hovorí, lebo on má pravdu, on hovorí, že toto už nie je o tom, že chceme sa voziť na autičkách. Toto je jeden z pilierov Európskej únie, čo sa týka hospodárstva. My sme automobilová veľmoc a nielen Slovensko, celá Európska únia. A teraz dôsledky Euro 7 môžu byť také, že sa prestanú vyrábať niektoré automobily, pretože jeden z najväčších prúserov Euro 7 je ten, že kým doteraz euronormy fungovali tak, že keď, ja neviem, od 1.1.2022 by platila nejaká euronorma, tak tie autá, ktoré už sú vyvinuté a predávajú sa 2 roky, tak môžu dokončiť svoj životný cyklus a až od novej generácie je potrebné, aby spĺňali tú novú emisnú normu. Teraz nie. Euro 7 je taká, že od, tuším, 1.6.2027, oprav ma, keď hovorím zle, môže byť. Tak nejak musí každé nové predané auto spĺňať novú normu. A to znamená, pre výrobcov to znamenajú obrovské zásahy do už existujúcich vozidel, ktoré sa veľakrát za prvé sa s tým nepočítalo pri návrhu tých aut a za druhé je to strašne drahé tým pádom takto vlastne spätne. Zober si, že mnohí výrobcovia už chceli ukončiť vývoj spaľovacích motorov úplne. Myslím si, že Hyundai alebo Kia mala nejakú takúto správu, že my už končíme s vývojom spaľovacích motorov. Pre Európu. Myslím si, že aj Volkswagen dúfal v to, že to nové TSIčko, ktoré teraz vydali, bude to posledné. Nakoniec aj tak sa to asi bude musieť ešte prepracovať do nejakej ďalšej formy. Oni môžu spraviť to, že oni naozaj ukončia vývoj spaľovacích motorov a prídeme o modely ako Golf, Polo, Fabia, Octavia a to sú masovky, to sú autá, na ktorých stoja továrne, doslova. To znamená, že keď si predstavíme, že Volkswagen si spočíta, že OK, tak Golf sa nám neoplatí vyrábať až do novej generácie, to znamená, že 3 roky ho vyrábať prestaneme. Sú továrne, budeme okliešťovať výbavu. Všimni si, že tie základné výbavy, kde boli ešte
švíhacie okná a podobné veci úplne zmizli z trhu. Takže aj predtým, čo boli základné aktívky a podobné, že ak si niekto chce také auto kúpiť, musí si ho objednať. Zvyčajne sú vyrábané už tie vyššie výbavy, aj tie cenníky boli prekopané tak, aby sa im to oplatilo vyrábať. Áno, presne tak, že aby tam mali nejakú tú maržu. No ale teraz hovorím, výsledok tohoto všetkého môže byť ten, že sa budú zatvárať fabriky a teraz predstav si, že by sa zatvoril iba Volkswagen Slovakia. Koľko tam pracuje ľudí? 25 000? A teraz si vezmi, my máme takýchto fabrik na Slovensku 5. Aj s dodávateľmi, hej? Povedzme, že aj s dodávateľmi, pretože jasné, priamo v tých fabrikách je automatizácia, robotizácia. Tavares sa vyjadril, že automobilový priemysel v Európe zamestnáva 600 000 ľudí. Viac menej priamo. A keď si do toho zahrnieš aj dodávateľov a celý ten R&D, ktorý je okolo toho, to sú obrovské kvanta ľudí, ktorí naozaj nebudú mať čo robiť. A hovorím, že na jednej strane ja plne rozumiem tomu, že treba chrániť životné prostredie, ale treba pritom rozmýšľať, pretože proste robí to hlava, nehlava tak, že v podstate nič ani nedosiahnem, lebo síce zavediem Euro 7, nikto si tie auta poriadne nebude kupovať, to znamená, že budú si držať staršie autá, ktoré sú emisne na tom horšie a zároveň si úplne zničím hospodárstvo, no ale hlavne, že môžem vykázať, že som sa presadil za niečo zelené, ako to nie je dobrý obchod. Samozrejme, teraz by sa tu niekde ukázal, vyskočil zozadu taký hojsík a povedal by ti, že ale presadni na autobus alebo do električky. Skutočne veľká časť obyvateľov žije aj mimo miest, kde tie prostriedky nie sú také, aby mohli presadnúť na autobus a odviesť sa do nejakej fabriky, ktorá taktiež nemá napojenie na MHDčko alebo niečo podobné. To nie je reálne. Hej. Veľká časť obyvateľov nežije v mestách a časť mestských obyvateľov bola vytlačená za hranice tých miest, pretože v Bratislave, v Košiciach, v Žiline neboli dostupné tie byty finančne pre rodiny a preto sa rozhodli, že dobre, za rovnaké peniaze môžem mať nie dvojizbový byt, ale štvorizbový dom, ktorý je 10 kilometrov za hranicami mesta, ale viem tam nasťahovať rodinu a mať tam psa a parkovať svoje auto. Teraz sme sa dostali k tomu, že tí ľudia majú problém, pretože opäť obmedzuje sa vstup aut do miest v podobe poplatkov, parkovania a podobne. Ale to je úplne iná téma. V praxi som chcel len povedať, že nepresadneme na autobus, pretože v niektorých oblastiach sa to skutočne nedá. Áno. Ja si stále myslím, že tí ľudia, ktorí autobusom alebo električkou chodiť môžu, tak ním už chodia. Ja keby môj job nebol testovať auta, tak naozaj do redakcie mi ide jeden autobus a nie je to taký problém. Trvá to o dosť dlhšie ako autom, ale prežil by som to, prečítal by som si noviny cestov a tak ďalej. Čiže nie je to také zlé, musím aj pochváliť, že už máme kopec nových električiek a aj tých autobusov a tak ďalej, proste veci sa zlepšujú, ale zabudáme na to, že proste hojsikovia, bročkovia a takíto všelijakí ľudia, ktorí proste veľakrát bývajú rovno pri robote, zaujíma ich maximálne ich vegan kiosk a proste nemajú nejaký normálny rodinný život, aj keď teda o hojsikovi neviem, ale... Hojsik má. No. Každopádne proste, hovorím, to zase nie je auta, treba tankovať, treba ich servisovať, je to náklad. Akože pochybujem, keby si sa spýtal 99% ľudí. Bohužiaľ pre nás, motoristických novinárov, 99%... Je to aj príjem do štátneho rozpočtu? Je to obrovský príjem do štátneho rozpočtu, ale chcel som povedať, že 99% ľudí sa o auta nejak aktívne nezaujíma. Keď by si sa ich spýtal, že keby sa mohli zadarmo odviesť taxíkom alebo si to odšoferovať, určite sa radšej odvezú taxíkom. V zmysle, že nejde im o to šoferovanie, nejde im o to, aby sedeli za volantom a stáli niekde v zápchách. Čiže tí, ktorí sedia v autách, väčšinou sedieť v autách musia, pretože rozvážajú deti do škôlky, robia nákupy. Nebaví ich to vyslovene, ale je to najjednoduchší a najrýchlejší spôsob, ako zariadiť všetky povinnosti a byť doma pred 6:00 a nečakať niekde na autobus. Bohužiaľ, presne tak. Dobre, Peťo, poďme to teraz trošku odľahčiť. Keďže sme motoristickí novinári, rád by som sa venoval aj takým tým mojim obľúbeným témam. To znamená, že na čom tento týždeň jazdíš? Ja jazdím na niečo, čo má názov pripomínajúci telefón od Samsungu. Volá sa to, že C40 Twin Pro. Takže nemá to dve čočky fotoaparátu a nie je to tá Pro verzia s väčšou baterkou. Je to elektrické Volvo.
A musím povedať, že som prekvapivo spokojný, pretože posledný krát, keď som mal elektromobil, musel som tomu prispôsobiť prakticky celý svoj život. Bývam v paneláku, boli nízke teploty, pomerne pravidelne som zachádzal na nabíjaciu stanicu. Bolo to dané tým, že nechcel som umrznúť v tom aute a nie som ideálny používateľ z toho hľadiska, že cestujem často do Bratislavy, diaľničné tempo, najazdím pomerne veľa kilometrov, takže áno, pri tej nabíjačke som strávil pomerne veľa času. V prípade Volva nemám ten problém, pretože C40 má lepšiu aerodynamiku, má tam až 75 kWh baterku, takže reálne nejakých 350 km aj v tých chladnejších podmienkách, povedal by som, že bez problémov. Tá dvojmotorová verzia ale žerie. Hej, otvorene si povedzme, že tam máš spotrebu cez 26, v prípade diaľničnej rýchlosti nejakých 28 kWh. Ale aj ide. Ale ide. Má to 300 kW, nie? 400 koní, tak nejak. Dobre, ale je to gimmick. Hej, je to gimmick, proste ty to urobíš 4-krát, teba to poteší, potom nastrašíš všetkých svojich priateľov a kamarátov, ktorých odvezieš a netušia o tom a potom to robiť prestaneš. Nerobíš to na normálnej ceste, nemá tam ten žiaden význam prakticky. Takže áno, ohúri ťa to a potom s tým prestaneš. Vieš, že tam ten výkon je, ale v praxi ho ani nemôžeš veľmi využiť, pretože je to príliš brutálne a zbytočné. Je to príliš brutálne, ale ja som absolvoval jednu cestu do Košíc s manželkou a s deťmi na Audi RS e-tron GT. To je výkonové ešte ďalej, 460 kW, 605 koní normálne a 650 v overbooste, keď si dáš launch control. A musím povedať, že predbiehacie manévre na plný výkon, síce som vždy musel všetkých upozorniť, že idem predbiehať, aby vedeli zaťať brucha, aby ich to neprekvapilo, ale teda deťom sa to páčilo. Manželka paradoxne, ktorá bežne nebolo je zle. Naša úplne dobre, tak nebolo je zle, lebo ten elektromobil naozaj tak lineárne zatlačí, že človek nemá pocit, že sa mu zdvíha žalúdok. A tam musím povedať, že som si aj ten výkon pochvaľoval veľmi. Tie predbiehacie manévre s tým boli brutálne. To bolo fantastické auto. V meste to ale nevyužiješ? Nie. Nemal by si. Domov pre elektromobily je primárne to mesto alebo to dochádzanie, takže to súhlasím. Dobre, už tie autá aj niečo stoja. Tu by som ešte možno posluchačom tak v skratke povedal, že mali sme v redakcii na dlhodobý test Mazdu MX-30, čo stále považujem za jeden z najdokonalejších elektromobilov, čisto preto, že plní zadanie, ktoré ja by som na elektromobil mal do bodky. To znamená, nemá zbytočne veľkú batériu, nie je zbytočne ťažké, nie je ani až také drahé. My sme mali síce verziu za 39 000, ale tam už viac sa ani nedalo, ale reálne to auto vieš mať za 30, možno, neviem, musím teraz pozrieť cenníky. A ak by som mal teda doma garáž s nejakou nabíjačkou, tak to je fantastické auto a presne nadväzujem na to, čo si ty hovoril, že elektromobil by mal jazdiť v meste a v meste fakt lepšie auto neexistuje. Je to filozoficky vydarený elektromobil. Ak sa vie človek naladiť na tú vlnu, že áno, je to druhé auto v rodine a budem sa k nemu správať ako k druhému autu v rodine, že rozvážam s tým, ja neviem, deti, idem s tým na nákup, a keď v prípade tej Mazdy je tam problém s tými zadnými dverami, ktoré niekedy nevieš úplne otvoriť v tých tesných miestach. Ale naozaj je to ľahké, super to jazdí. Hej. Nemám k tomu nejaké výhrady. Jediné, čo by tam mohlo byť lepšie, je to nabíjanie. Pretože jednosmerne tam dostávaš koľko? 30 kW? Ak máš malý dojazd, ktorý je v realite nejakých 150-160 km, tak nech sa to aspoň rýchlo nabije. A to nebol ten prípad. Vieš čo, v lete sa to nabilo rýchlo, ale v zime nie. Bohužiaľ. Ale to vraj teraz vylepšil facelift. A verím, že ho budeme mať čoskoro na test. Tak ja som zvedavý aj na vankel. Update. To ma veľmi potešilo, že nakoniec to ide do výroby. Vrátil by som sa ešte ale k tomu Volvu. A ja som si všimol aj minulý týždeň, keď som bal BMW X1, že do niektorých nových aut nemôžeš len sadnúť a vydať sa na cestu. Musíš si ich nastaviť. Pretože ja som dostal Volvo s operačným systémom, kde som sa musel pre všetko prihlásiť. Musel som sa prihlásiť do nejakej tej hudobnej aplikácie. Potreboval som konto na Google Mapy, pokiaľ som tam nechcel byť ako hostovský účet a podobné veci. Takže ak si kúpiš nové auto, potrebuješ minimálne tých 20-30 minút, aby si ho nastavil a potom môžeš vyraziť na cestu. Alebo napríklad
v tom BMW X1 bol adaptívny tempomat, kde predchádzajúci kolega, ktorý na tom jazdil, mal nastavenú inú vzdialenosť na adaptívnom tempomate. Ja som si myslel, že to bude záležitosť 2 klikov na volante. No nebolo, pretože aj táto funkcia sa presunula do menu za displej. Vypadol tam iDrive, takže je to niekedy bolestivé si to auto prispôsobiť tak, aby si s tým vedel žiť. No. Ja mám teraz na test X7 M60i, znie to veľmi vzrušujúco a v podstate je to výborný rodinný párnik, až by som povedal, mám tu 6-miestnú verziu, to znamená, že luxus, tiež 530 koní, 4,4 litrový biturbo 8 valec. Žerie to ako sprosté, ale myslím, že keď si kúpiš auto za 155 000... Očakávaš od toho, aby to žeralo ako sprosté. Hej, keď si kúpiš auto za 155 000, tak tá spotreba ťa až tak nehnevá. Ale čo mňa tiež hnevá je presne to ovládanie, lebo BMW malo najlepší, zďaleka najlepší systém. Dlhodobo. Absolútne bez konkurencie. Dlhodobo. Oni už začali dobre pred nejakými 10 rokmi. Pre mňa bola absolútna čerešnička na torte, keď ten otočný ovládač toho iDrive mal na sebe aj dotykovú plôžku, ktorou si ty vedel písať adresy. To som až tak nevyužíval, ale malo to zmysel. Áno. Ja som to zbožňoval. Potom to vylepšili tým, že aj obrazovka bola dotyková, ale tak, že si vlastne všetko mohol ovládať ako dovtedy, len si mal aj dotykovú obrazovku, keď si chcel po mape swipovať, alebo čo hovorím, že vynikajúce. Potom prišli s ovládaním gestami, čo už je taký gimmick, priznám sa, ale OK, k tomu bolo hlasové ovládanie, super. A stále tam bola tá istá, relatívne jednoduchá logika, prehľadná, naozaj blbúzdorná. No a teraz som sadol do faceliftovanej X7 a presne ako ty hovoríš, nemám poriadne ovládanie tempomatu na volante. Keď si chcem nastaviť odstup, tak ako ty hovoríš, to je neviem koľko, 5-6 klikov meno, ešte možno aj viac. Tak. Miloval som inak tie dotykové skratky, čo oni mali. Vieš, oni mali také čísielka 1 až 8, keď si sa ich dotkol. Áno. Tak ti to ukázalo, že vlastne čo je pod tým číselkom uložené a vedel si to vyvolať ako rýchlu skratku. Čiže nemal si tam uložené len rádiostanice, ale ja som si tam dával, kontrolu tlaku v pneumatikách, ten športový displej, ak som mal nejaký M-kový bavorák a ešte niečo, palubný počítač. A na jeden klik som si vedel všetko okamžite proste rýchlo vyvolať. No a X7 nielen, že nemá toto, ona síce má ten otočný iDrive, ale nemá tieto skratky, nemá panel klimatizácie, nemá ovládanie tempomatu poriadne na volante. Akože, neviem, som veľmi sklamaný a fakt niektoré funkcie sa tam ovládajú extrémne zdĺhavo. Proste lane assist. BMW malo kedysi, pamätáš si, takéto tlačidlo, ktoré svietilo na zelenú alebo na oranžovo, ty si tam vedel dať vlastne, mal si, že buď všetky asistenty zapnuté, potom si tam mal individuálny. Myslíš to tlačidlo v strede na trojuholníkom? Tam bolo také autíčko okolo zelený kruh a hneď si sa dostal k tým nastaveniam. Tam si vedel uložiť individuálny profil, ktorý si mal zapnutý po naštartovaní, ak si to tak nechal. To znamená, že ak si nemal rád lane assist, tak si ho nemal. Keď si chcel všetko naplno, tak si mal všetko naplno. Krásne, úžasné, jedným tlačidlom ovládateľné. Keď si to podržal, tak sa vyplo úplne všetko. Teraz už toto tlačidlo tiež vôbec neexistuje. To znamená, že musíš chodiť cez všelijaké. No, ako keby to BMW predtým nemalo najlepšie zo všetkých, ale že zďaleka, tak asi tak nesmutím, ale BMW prechádza na dotykové ovládanie dôležitých funkcií v časoch, keď Citroën sa vracia z dotykového ovládania, ktoré sme všetci veľmi kritizovali, späť k normálnemu, tak to už mi príde ako dosť silná káva. Áno, Citroën, ktorý s tým vlastne ako prvý začal, tak pochopil, že sa musí vrátiť späť, ale všetkým ostatným to ešte trvá a podľa mňa ešte jednu generáciu bude trvať. No. Ale tu ide aj o bezpečnosť, vieš. Ak si chcem zmeniť napríklad stanicu alebo prepnúť ten tempomat, naozaj nechcem pri tej 130-ke alebo pri 140-ke v Nemecku sa pozerať na veľký displej, ktorý je navyše častokrát neprehľadný a dosť veľa podkategórií, podmenuje tam, cez ktoré sa musíš preklikať. Najviac ma dostane, keď sa pomýlim a musím sa vrátiť späť na tú prvú pozíciu, odkiaľ sa opäť musím preklikať niekam, kam som chcel ísť pôvodne. V jednom prípade som to vzdal, jednoducho som zastavil na odpočívadle a potom som to nastavil, pretože inak by som musel mať zapnutý lane assist a centrovanie v pruhu a všetko ostatné, aby som to vedel nejakým spôsobom akože
veci fungovali bezchybne a naozaj zasiahli len vtedy, keď ty nedávaš pozor a ťa len zachránili, tak je to fajn, ale aj v prémiových autách sa mi často stáva, že sa s nimi bijem, že proste obchádzam kanál a auto spraví, že nie, lebo to už ideš mimo pruhu. Takže toto nie je príjemné. A druhá vec, čo ano, alebo ťa zavedie do cyklistu, nie? Áno, to sa mne stalo, že vyhýbal som sa cyklistovi a auto si povedalo, že nie, pekne do pruhu späť a hodilo ma späť do ňoho. Našťastie sme sa vyhli. Ale čo si ty spomínal, že si zastavil, aby si niečo nastavil, to by som ja nemohol, prosím pekne, lebo máme malé bábätko a to, kým sa auto hýbe, tak je v poriadku a v momente, ako zastavíš, tak sa zobudí a začne plakať. Takže... Časovaná bomba, hej, keď sa to zastaví, tak... Áno. Ako ten autobus. Hej, takže hovorím, toto ma mrzí. Ináč fantastické auto, výborný podvozok, o výkone ani netreba hovoriť, má pekný zvuk, musím povedať, že fakt nemaskovali tam ten 8-valec, práve že až mi príde, že sa ho snažili nejakým spôsobom zvýrazniť, takže máš celý čas pocit, že šoferuješ naozaj svalnaté auto. A inak musím povedať, že ten facelift X7 si ja myslím, že pristane. X7 pristanú aj tie veľké ladviny a aj tie rozdelené svetla, akože X7 je podľa mňa teraz pekná v rámci toho, čo to je. Áno, my sme sa z X7 pôvodne smiali v našom videu a potom, keď prišli ďalšie modely BMW, zistili sme, že na X7 tie ľadviny nakoniec vyzerajú pomerne elegantne. Sme to možno predbehli s tým odsúdením X7. Presne tak. Ale vieš čo, X7 bola aj predtým pomerne super auto, akurát sa ti teraz horšie ovládajú niektoré veci, ktoré predtým si považoval za samozrejmosť. V rámci toho, čo bola akože dokonalá, bol to dokonalý luxusný 7 alebo teda 6-sedadlový family wagon. Hej, teraz... Vieš, to ma trápilo aj pri trojke, ktorú som mal pred 2 týždňami, že kurník, ono to bolo perfektné a teraz je to stále dobré auto, akurát ste mi na tom pokazili tie veci, ktoré som využíval najčastejšie. Áno, teraz je tam ten zahnutý displej a stále tam našťastie ostal aspoň ten iDrive, ale je tam nový infotainment, ktorý ja osobne považujem za menej prehľadný, menej intuitívny to máš ešte menej logický. Jemný slovník, povedzme si tak, lebo tie ikonky, ktoré tam oni majú, farebné, to vyzerá to ako na lacnom mobile a fakt akože s bezpečnosťou ovládania to nemá nič spoločné. A hovorím, všetko by bolo v poriadku, keby to už kurník nemali naozaj, že dokonale kedysi. Takže to ma celkom mrzí. Ten downgrade sa ťažko znáša v tomto prípade. Presne tak. A je to škoda, takto, aby som uviedol veci na takú, nepoviem, že pravú mieru, ale nejaký kontext, tak BMW hovorí, že najdokonalejšie ovládanie je hlasové. A že k tomu oni smerujú. A teraz, ak si videl ten Slovenčina? koncept, čo mali, presne tak, pre poslucháčov by sme mohli trošku ozrejmiť, že slovenčinu podporuje koľko automobiliek v hlasovom ovládaní? Nepoznám. Toyota a Lexus. Toyota, naozaj? To ma prekvapilo. Dobre, zvyčajne čeština, hej. V prípade Mercedesu viem, že čeština, česká značka Škoda, taktiež čeština, pochopiteľne, ale ani to hlasové ovládanie, ty ako Slovák sa musíš premôcť do tej češtiny a niekedy máš tú výslovnosť slovenskú a jednoducho to nesplní ten príkaz, potom ti povie tudu. Mysleli ste tohle? A nie, nemyslel som to a začne ti to nastavovať teplotu na sedadle vedľa spolujazca. To si pôvodne vôbec nechcel. A teraz sa chceš vrátiť a nevieš, či zás vyvolať hlasový príkaz alebo ísť do menu. Nakoniec po 2 minútach toho, ako sa hrabeš. Áno. A ešte jedna vec k tomu hlasoveniu ovládaniu. Ty stlačíš tlačidlo. Chvíľku tomu trvá, pokiaľ sa načíta ten asistent, musíš si všimnúť tú guličku v strede, že áno, teraz môžete hovoriť, ty niečo povieš, ale pustíš to tlačidlo skôr, ako to dopovieš a ono to už nepočulo ten koniec. Mám rôzne príbehy s hlasovým ovládaním, kedy som sa naozaj snažil a zatiaľ, čo pri niektorých značkách mi to zo začiatku išlo, potom, keď som sa až tak nesústredil na to, čo chcem povedať, tá chybovosť začala narastať, pretože v praxi, ja neviem, chceš počúvať aj pesničku, aj vzadu máš nejaké dieťa, ktoré môže plakať, nevieš ten mikrofón zapnúť stále a nevieš povedať ten hlasový povel. V ideálnom prípade v nejakej peknej reklame alebo dokrutke, áno, aj na prezentácii ti povedia, ale
Máte tam hlasové ovládanie, nepotrebujete tam tlačidlá, hlasové ovládanie, ale... Neviem, nechcem byť zlý, ale mne je to tak trošku trápne, akože už keď som sám v aute, tak dobre. Stále si myslím, že je to zbytočne komplikované prosiť niekoho o niečo, čo si ty vieš spraviť, to je ako keby som ti povedal, Peter, prosím ťa, podaj mi šálku, vieš, a pritom ju mám túto, hej, ale musím teba poprosiť, aby si mi ju podal. Rovnaký nezmysel, ale trvá to dlho. V aute ľudí, a proste rozprávaš sa s frajerkou, s manželkou, ja neviem s kým a teraz, počkajte. Nechceš prerušiť tú konverzáciu, nechceš ju prerušiť. No, čiže, ale musíš ju prerušiť a povedať, hej, Laura, alebo BMW, alebo Volkswagen, alebo ktokoľvek a snažiť sa povedať tomu autu niečo. Zatiaľ je naozaj veľká pravdepodobnosť, že ti to auto neporozumie na prvý raz, že naozaj to funguje na tých pár marketingových hlášok, frázach, že je mi zima, hej, mám studené ruky a to auto už vie, že to má povedať, lebo to ti všetci povedia, že na toto auto poslúcha. Ale minule som sa snažil nejaké auto presvedčiť, aby, to je jedno, proste, aby niečo spravilo a samozrejme 0 bodov, akože nevedelo nič. Vieš čo, obzvlášť ťa to štve, že tú funkciu si predtým vedel zapnúť a vypnúť jedným klikom prostredníctvom 2 sekúnd. Bez toho, aby si sa pozrel mimo cesty. Vedel si naspamäť, kde sa nachádza to tlačidlo, vedel si, čo robí, vedel si, aký malo tvar. A vôbec si to neriešil. Proste úplná samozrejmosť. A dnes musíš si zobrať návod, prípadne sa naučiť tie frázy, alebo začať ťukať do systému. Mne sa dosť často stáva, že ak niečo začnem ťukať do infotainmentu, čo by som za jazdy teda nemal, že narazím na ten lane assist, aby ma podržal, pretože podvedomo, hej, proste idem niekam doprava alebo doľava. Nie je to bezpečné. Nie je to budúcnosť. Postupne to začínajú chápať aj tie automobilky. Paradoxne šéf BMW povedal, že displeje nie sú budúcnosť, pritom práve predstavili autá v poslednej dobe, ktoré sa zbavili všetkých tlačidiel, ktoré si predtým mal a nahradili ich displejmi. Takže neviem. Chápem, že vývoj je posunutý o rok, o 2, v prípade možno faceliftu alebo nových modelov, že tam sa to rysuje 4 roky, ale... No práve na tom hlasovom, ale hovorím, ja s tým nesúhlasím. No, akože nie je to pre mňa, je to zbytočne komplikované. Oni do toho dávajú zbytočne veľa peňazí, ktoré by mohli podľa mňa preinvestovať inde. Neviem, kedy som si naposledy povedal, keď som sedel v nejakom staršom BMW, že aj je tu veľa tlačidiel, vyzerá to zle. Neviem, ja si myslím, že aj s tlačidlami sa dá vyhrať, však ešte nedávno boli generácie, keď si mohol priplatiť za to, aby boli, ja neviem, hliníkové alebo z nerezu, že proste aj to vyzeralo kvalitne, pridávalo to tomu autu na nejakom proste punce kvality a dnes tam máš proste väčší lesklý plast namiesto papieru. Ja chápem, že v minulosti to niektoré značky tlačidlami prehnali, napríklad Opel, viem, že mnohí sa na to sťažovali, že je tam 90 tlačidiel a nevedeli si sa v tom vyznať, pretože vtedy sa každá funkcia skrývala za nejakým tlačidlom. Zároveň tie lacnejšie výbavy, ktoré prichádzali na trh, boli v úvodzovkách škaredé v interiéri práve kvôli tomu, že áno, tu malo byť tlačidlo, ale ty nemáš, ty si za to nezaplatil, takže ti tu dáme len takú plastovú záslepku, aby si vedel, že si chudobný a že na to nemáš. Peniaze a môžeš sa na ne pozerať celý čas vždy. Áno, toto displeje vyriešili, že v podstate takmer každý interiér vyzerá veľmi podobne a tie funkcie sú skryté za displejom, takže ak si sadneš do Seatu Leon, ty necítiš, že máš strednú výbavu alebo najvyššiu na prvý pohľad, lebo nemáš tam zaslepené nejaké tlačidlá, ktoré by si dostal v tej vyššej výbave, ale sú skryté za displejom. Hej? Takže OK, túto filozofiu chápem. Na druhej strane myslím si, že už to zašlo priďaleko, pretože základné funkcie auta, ako sú svetlá, klimatizácia a podobné veci sa nachádzajú v každej jednej výbave a nemuselo by sa to skrývať za tým displejom. Hej? To je všetko. Dobre, Peťo, myslím, že sme sa vyfrustrovali takto na záver nášho podcastu. Ja si pripijem nealkoholický. Idem si utrieť slzy, áno, ty si pripí. Na zdravie. Takže tí, čo ste nás sledovali, ďakujeme vám za pozornosť. Budeme sa snažiť v takomto duchu aj pokračovať. To znamená, že nejaká 1-2 témy a potom sa vždy porozprávame aj o... Veríme, že aj v nejakej štandardnej periodicite. My sme dlhodobo robili nejaké videá. Žiaľ, časové okolnosti nás pritlačili k tomu, že sme s tým museli na nejaký čas prestať a podcasty sú práve najjednoduchší spôsob, najrýchlejší spôsob, ako sa ďalej k vám prihovárať a možno prinášať nejaké zaujímavé témy aj takýmto spôsobom. Keď vás niečo zaujíma, tak kľudne nám napíšte
a my to preberieme potom. Po prípade, ak máte poznámky k tomu, čo ste od nás tuto počuli, tak veľmi radi sa k tomu vyjadríme. Má to byť v podstate tento podcast taká platforma pre motoristických novinárov, nielen nás, ale aj pre nejakých hostí ďalších. A pointa je, aby sme sa vedeli slobodne a takto na takomto otvorenom fóre rozprávať o veciach, čo nás trápia a čo nás tešia, ktoré majú 4 a možno Myslím si, že kolesa. spravodajských webov o autách je už pomerne dosť, takže ak prinesieme do tejto informačnej záplavy nejaký ten názor a nejaký ten pohľad, samozrejme subjektívny, je to len oživujúce v tomto prípade. Takže ďakujeme vám veľmi pekne a vidíme sa niekedy zase na budúce. Majte sa, dovidenia. Ahojte.